Čaute, ja som Jozef a vás tu vítam pri ďalšom videu. Tentokrát by som vám chcel oznámiť jednu vec, a to takú, že sa presúvam na nový kanál. Prečo? Poviem vám to asi tak, že mám tu hate celkom. No, ono to vlastne nie je len kvôli hejtu, lebo to by bolo blbosť, lebo ja si hejtrov som si už prakticky nevšímal. Ale nie je to len kvôli hejtu, rozmyslel som si to pretože by som chcel tvorbu trochu zmeniť. Nie, že úplne, že napríklad prestať s nejakou hrou, ale chcel by som sa proste snažiť, aby sa vám viac tá tvorba páčila a aby bola taká zábavnejšia, aby tie videá proste stáli za to. Takže, jak chcete môj nový channel, tak buď mi napíšte do komentárov, alebo mi napíšte do súkromných správ, alebo kľudne na Skype, mne je to úplne jedno. Proste nejak ma skontaktujte a asi tak, no. To som vám chcel asi tak povedať, ešte by som chcel poďakovať Loviskovi, že mi spravil grafiku a ešte pár ďalším ľuďom, že mi teraz v poslednej dobe dosť poradili a pomohli. Takže toto by bolo všetko, pokiaľ teda chcete vedieť môj kanál, napíšte do komentárov, alebo ma nejak skontaktujte. Môžete dať posledný like na môj kanál, na toto video a odber môžete dať na nový kanál. Takže ja sa s vami lúčim, majte sa, čaute.